Srdečne pozdravujem všetkých priaznívcov opery a operety. Volám sa Tomáš Šukola a dovolujem si pozvať vás na úžasný novoročný galavečer plný hudobných skvostov pod názvom Roman Krško a jeho hostia s medzinárodnou účasťou solistov a hudobníkov. Miesto konania Kultúrny dom Štúrovo. Čas 4. január vo štvrtok o 18. hodine. O frenetický hudobný zážitok sa postará Symfonický orchester mesta Dunakeszi pod taktovkou dvoch geniálnych dirigentov Pála Farkaša a Jozefa Katráka. Umenie spevu nám predvedú nasledovní solisti: Kováč Márton, Janso Oršoja, Bončér Gergely, Eva Katráková Bodorová, Jan Šťáva, Német Naď Johanna. A svojím brilantným baritónom sa predstaví aj samotný hostiteľ gala večera Roman Krško. Všetkých vás srdečne očakávame, veľmi sa na vás tešíme.